Ekologické čistenie je ideálny spôsob, ako si udržať domácnosť čistú a zároveň minimalizovať negatívne dopady na životné prostredie aj seba. Používanie prírodných čistiacich prostriedkov je jedným zo spôsobov, ako dosiahnuť čistotu domácnosti bez použitia agresívnych chemikálií. Okrem ekologického čistenia môže byť pravidelná údržba domácnosti aj ľahšia, rýchlejšia a lacnejšia. Vďaka ochrane povrchov nanotechnológiou sa pravidelná údržba domácnosti stáva ešte jednoduchšou a efektívnejšou. Lotosový efekt pridáva povrchom vlastnosť easy to clean, čo umožňuje jeho ľahkú a ekologickú pravidelnú údržbu. Nanotechnológia vytvára na povrchoch neviditeľnú ochrannú vrstvu, ktorá odoláva usadeninám, škvrnám a nečistotám. Táto ochranná nanovrstva nielen zjednodušuje proces čistenia, ale tiež chráni povrchy pred opotrebovaním a poškodením. Cieľom Nanoslovakia je vytvárať nanodomácnosti bez agresívnej chémie, s ľahkou pravidelnou údržbou iba vodou alebo jemným ekologickým prostriedkom. Objav ten nanorozdiel.